S Bohom buď, lipová líška, žitia môjho verná družka na zbojníckom poli. S Bohom buď, kotlík medený, nad pahrebou vyúdený, s Bohom hrúdka soli. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrážal v Viedni, čo naspieval v Dombrohove, čo naspieval v Dombrohove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal, kto to vie, kto povie, kto to vie, kto povie. Čo som sa povestí naslýchal, čo tuhej pálenky nabíjal, čo naspieval v Dombrohove, čo naspieval v Dombrohove. Treba potom, že by ste rozstavili ľahko. V rámci Slovenska sa chce odviť na 5 odvideme, ale v rámci Slovenska. Veru škábite, vidím, že to loďka pôjde, kde máme hodnejšie, hej. Takže stávame podľa družstiev za seba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pán starosta, prekontroluj, či poplatili vstupné a či sú aspoň traja v družstve. Môžu byť viac ako traja, len nesmie byť menej. Joži, farár zaplatil? Prvý. Nie zaplatil, tak. Prvý. Ale je nekompletné družstvo tuto vedľa. Ide? Už ide? A keď chcete, sa postavím ja. Ale kolek treba. Jara vylúčime, bo nemá troch. No, Raz, dva, de familia. doraz príde. No. Poď familia, poď moja. Dobre, vážený. Takže začneme druhý ročník súťaže s názvom Kobylský kotlík, pri ktorej pôjde o súťaž vo varení guľašu. A tohto roku sme pridali hymnu, tak ako máme na klobasiate hymnu, ako vznikla prvá klobása, tak teraz máme hymnu o zaúdenom kotlíku. Lipová líška, žitia môjho verná družka na zbojníckom poli. S Bohom buď, kotlík medený, nad pahrebou vyúdený, s Bohom hrúdka soli. Po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som
som sa navyhrážal v jedni, čo naspieval v Dobrohove, čo naspieval v Dobrohove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal, kto to vie, kto povie, kto to vie, kto povie. Čo som sa povestí naslýchal, čo tu hej, párenky nabíjal, čo naspieval v Dobrohove, čo naspieval v Dobrohove. Zbog lipovaných žitia môjho ráduška na svolníckom poli. Zloď, kotlík medený, nad pahrebou vyúdený, z môjho marutka solí. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto to vie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrážal v jedni, čo naspieval v Dobrohove, čo naspieval v Dobrohove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal, kto to vie, kto... Takže začali sme to novou hymnou a teraz odovzdám slovo panu starostovi, aby nám povedal pár slov k organizácii. Takže najprv vás srdečne vítam v toto krásne nedeľné odpoludnie. Čas nám vyšiel, tak dúfam, že aj guľaše budú také super. Vybavené, pán farár vybavil, takže to dobré. Chcem vás všetky privítať na druhom ročníku súťaž varení guľášu, tzv. Kopecký kotlík. Taký symbol tejto súťaže vidíte pred sebou. V prvom ročníku vyhrali Janovčani, sú tam ich mená. Dúfam, že toho roku, Fero, nehnevaj sa, ale nemusia byť už. Predstavím družstva, ktoré sa tu zúčastnili, alebo sa zúčastnia dneska, tak je to tradičné koblické družstvo Kvačevan. Také svoje názvy máme tu. Kerta Makač, Farský úrad, firma Aeto, alebo družstvo Aeto od firmy Hobby, polovnícke združenie Dukance Kobily, Švekera Žac, Skoncovci a Mačejovci, obec Janovce, Kuntratovci, nové družstvo, ktoré minulý roku nebolo, to je družstvo Rohačan, Rastio Fedora spol, Šoltisovci, ktorí minulý roku neboli, ale bolo to zase Farmagro, družstvo Kobily. A máme tu aj hosti z Jarovníc, to je okres Prešov, dobre hovorím? Sabino, netrafil som sa, ale tak vítame vás tu v Kobylách. Tak ideme troška k súťaži. Každý z vás dostane 3,5 kg hovedzieho mäsa. Je to hovedzí krk. Je to v podstate v celku mäso. Musíte si opracovať, pripraviť. A toto dostanete od obce, alebo teda od organizátorov súťaže. Zbytok máte svoje ingrediencie. Voda je k dispozícii, drevo tiež. Stoly už ste si rozobrali, takže nebudeme losovať. Budeme losovať len mäso, lebo predsa to mäso nie je rovnaké troška, ten krk je iný všade. Povinnosťou družstiev je navariť kotlíkový guľáš. Tak dali sme minimálne množstvo 10 litrov, nevadí, keď tam ho bude 8, ale myslím, že každý má kotlík 10 litrový, keď som dobre pozeral, dokonca to máme 40 litrové a vyššie paraky. Čo sa bude hodnotiť? Hodnotiť sa bude chuť a vizuálny vzhľad guľašu. Máme teraz za chvíľočku 14:30 po tretej, tak sme chceli aj začať, takže vylosujeme si mäso, každý pôjde k svojmu stanovisku a pevne verím, že do tej 18:00 by sme mali guľaš uvariť. Myslím si, že 3 hodiny sa to dá zvládnuť. Náš predpoklad je asi taký, že vlastne do tej poslednej by sme mali vyhodnotiť a potom by bola voľná zábava. Takže čo vám poprieť? Dobré chute, dobrú atmosféru, dobrú náladu. Príde tu aj hudba Viva, koblickí hudáci, Fero, Novák a spol, takže budete mať dosť zábavu postarané. Výčapy k dispozícii. Každý súťažiaci dostanete 3 listky na 3 piva, takže toto budete mať zabezpečené a na záver potom už uvidíme pri vyhodnotení, jak to bude vyzerať. Takže ja vám prajem zdar, úspech a čo? Dobrý guľaš.
Takže poďte, poprosím vás ešte, tak stojíte za radom. Začneme od hostí z Jarovníc. Typujem, Betke, aké číslo, hej? Naše meso ešte víta polešie. Tak to nevadí, saďme keď... Myslím, že stojí. Desiatka. Poďte ďalší. Hobby. A je to. Hej. Čo, nemáte 10? No dobre, raz to nebude. Dajte 9. 9 dajte. 9 dajte. Hej, bo raz to má odložené, sorry. Dobre. Hej, ďalej, ešte ďalšie. A raz to nepôjde, dobre. 6. Potom dáš. 7. Rastio, ty už môžeš ísť ku tomu, lebo ty vážiš zo svojho, takže poľovníci takisto sa môžete pozrieť. 8. Tri. No poďte. Tak ešte. Dvojka. Jedna. No i taký skončím asi, To máš najlepšie, to presne tak. To už dopredu. Verím, že aj tak skončím. Dvojka. Dobre, a Kvačevan, poďte si po mesto. Čo vám ostalo, chlapci? Prvý ste prišli, posledný beriete. Či opačne, posledný ste prišli, posledný beriete. Aspoň 3 balíky tu je. Áno. No, takže na svoje stanoviska môžete začať. Dúfam, že Lukáš tu není. Janko, dobrý. Tvoje, myslíš, že znám s nožikem? Priamo hľadí. Troška palí gumi, aby mi hovoril to tanky. Starosto, stačí ze kila, nie? Bo 2 kila, ja mám 3 deci doma. 10 litrov si nečul. Ale vody dolieme, nie? Vody, nie? 10 litrov musí byť. Vlado. Budeš fotiť s tým? No, Ale čomu sa toto nezrobíš, to ja? No tak už aj to. No isté. Nevedeš nič? Tak len tu, super, zaraz a... Ja za chvíľu prídem na video. Na starú chvíľu som išiel niečo robiť z Luka, že som mal to zamotané. Ešte jak na trúd, to mi trika neišla, to som byl ulici ničo. Tak si netreba im skončiť. Ja tak by bolo ty ako, čuvaj, ty mi ty tam máš teraz myšľať, tak myšľať. Ani nikto nenáľal. Myšľaj. Sleduješ techniku?
Popratajte lúpky. Môžete nalúpať, ja som jednu hlavku cesnaku, tak nalúpať, že bol potom pripravený. Ale púček zmeníš, ale Lenke zavolaj. Bože, som znáš za Teda stačí nakrát. Jej! Dúfam, že to nejdeš oficiálne kamerovať Krpana na toto. To nie je oficiálny kameraman, iba súkromný. Dobre, no Mánko, nie? Oci, sama pilovina. Tu majú ohni. Ešte na koľ zdrem. Také misečky, aha. Vyprska to pekne. Ahojte. Menšie drží menej. Rada vytvára. Však už som ťa zdravila. Ranči, koľko robil, hej? Pracuješ a nevidí, ne? Zdravila som ťa. Že si super, hej? A maximálny počet v tým je keľo? Čo? Maximálny nie. Nie je učeli, hej. Však ste tých štvero. Oj, s málim to akurát. Majú motor. Ojaj, tak si ma včas odbyť domu, tam je šeme. Tak. Co Jani, ti treba nový telefon, že furt jednej venuješ, však i my sme tu ostatné, no to nekameruješ. Jak znaš? To je jaká televízia? My sme svoje meso. Ja neviem, poďte sa. To je nepostatek, keď boli človek, to nebojím, toto je nepostatek. Servus. Dobrý deň, máš 5. Čau. Máš ešte kúsky papriky udeliť? Ale
Lásu, nezbukal som, ale s drevom to. Oči ma bukaz má lepšiu výhrevnosť. Hej. Preto musím škrtiť. Chyta to farmu, chyta. To asi tak niečo pripadá. Nie, dymy, to znamená, že... Ideme na 5. Počkaj, lyžička. Máš lyžičku? Ja naučený na také vary. A ja mám takečku. Zažiny a to je dobrý. Dobre, si to dobre. Môžu do banku sa dať. Hej. Nie, ale to slačí. Znovu dole. Joži už nepí. A ktorú si mal, červenú alebo žltú? Červenú. A ja mám tam dole. To nevadí, napíš sa stej auto. Ku spodku pri onom. Dobre? Ten prehľad nemáme. Napríklad sa prikrie, ak pokrieš dobre vody, ale netreba nič. Nie, normálne si to počúvaj. Keď vyhráme, a keď prehráme, tak vážne. Normálne, že to je jedna vec.